ďalšieho dielu, ďalšieho vlogu. Kokotko debilný stade to odišiel. No ja som práve na dvore, ja vám ukážem dvor. Niekedy vám ukážem aj vnútrok domu, ale to na to ešte nie ste pripravení. Aby ste si nemysleli, toto auto je na špalíkoch, že nejde vážne. To je najväčší hrab našeho holného, môj bicykel. Toto je celý môj dom. Ukázal by som vám aj vnútra, ale neviem. Mám alebo nie? Rozhodnite sa. Jebaný poštár sa ide do okna. Ide mama to do okna. No. Domov. Neviem. Asi. Neviem. Idem dovnútra. No. Že to bola ukážka na betíku. Čo je? Toto je moje staré nahrávacie miesto. No, takže asi tu budem natáčať dlhšie videjka, lebo keďže teraz tu mám PSP, mám aj baterku a kryt, aby ste si nemysleli. A idem a na budúci vlog vám ho pokazujem dôkladne, aby ste si nemysleli, že ojebávam, takže toto bude také všetko. Ak sa vám videjko páčilo, dajte like, ak sa vám videjko nepáčilo, dajte dislike. Nezabudnite dať koment a odber. Adios.